Situácia vo svete sa nemení. Je toho tak strašne veľa. Všetko je v pohybe, všetko je dynamické, len ani s kryštáľovou guľou najlepší kúzelník nevie, čo sa bude diať ďalej. Takže opäť prinášame Mini hovorí bez strachu, lebo veci sa dejú. Vítam v štúdiu generála Viktorína. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A pozdravujem poslucháčov, samozrejme, ktorí nás budú počúvať. Teším sa, že sa opäť stretávame, pretože ako bezpečnosť nie je nikdy v poriadku v týchto časoch. Naozaj ako, radšej to povedz ty ako ja. V časoch bez nebezpečenstva, kedy budeme. Z vojenského pohľadu poviem a možno trošku tak, aby sa diváci aj pobavili, že bezpečnosť nie je marmeláda vo výstrelnom sklade vojakov. Pekne. Je to stále a v súčasnom období zvlášť veľmi sa rozvíjajúca oblasť, ktorá môže pozitívne alebo negatívne zasiahnuť a zasahuje, vidíme okolo seba celú Európu a jednotlivé štáty. A je samozrejme na nás, myslím Slovákov, na nás, politikov slovenských, akým spôsobom k tejto oblasti pristúpia. Lebo tie jednotlivé oblasti, či bezpečnosť, ekonomika, sociálne veci, zdravotníctvo, to je veľmi, veľmi previazané, samozrejme z tohto pohľadu, lebo tú spoločnosť vždy tvoria zdraví ľudia, vzdelaní. A keď spoločnosť sa dokáže o týchto zdravých a vzdelaných postarať, to znamená, že môžeme hovoriť aj o potravinovej bezpečnosti, kde veľmi, veľmi krývame na jednu aj na druhú nohu. A musíme sa o tých svojich občanov, obyvateľov Slovenskej republiky, politici, vláda sa bude musieť postarať. Už sa mala postarať dávno predtým, ale toto je ešte významná taká výzva, aby sa dokázalo o nich postarať v krátkom budúcom období. Lebo bola nejaká štatistika, neviem, či ty si to nehovoril, že z 19 možných riešení momentálnej svetovej situácie 9 hovorí o tom, že má byť ďalšia vojna, teda veľká vojna svetová. Nevidím to takto čierne, ja som tú štatistiku nehovoril. Je možné, že máme rôzne agentúry, rôznych analytikov, ktorí sa vyjadrujú od stola aj takýmto záležitostiam. Samozrejme, že keď si zoberieme tie udalosti, ktoré vidíme okolo seba, postavíme ich vedľa seba, nemôžeme povedať, že vojna nikdy nebude, lebo slovo nikdy neznamená, že sa to aj zrealizuje. A takému slovu by som sa vyhol. Ale si myslím, že vieš, keď už hovoríme o tom systéme a princípe demokracie a demokratických volieb, ktoré prebiehajú v jednotlivých štátov, no tak ten demokratický princíp znamená, že tí politici zvolení mali robiť všetko preto, v rámci diplomácie, dialógu, vedenia dialógov, čím mali s veľkými a naopak, tak, aby táto vojna nebola. A my sa musíme svojím spôsobom na to pozrieť aj z tohto uhla pohľadu. Ale zatiaľ to nevyzerá, že by to bolo veľmi úspešné, lebo čoraz viacej ľudí hovorí o tom, že teda ani tá vojna na Ukrajine nebude mať blízke ukončenie a Irán tiež sa nevie, že ako to bude momentálne, je to takže fajne, ale čo ďalej? Ono to včera povedal ten Rubio, keď dostal otázku k Iránu. Minister zahraničných vecí, myslím, Spojených štátov, povedal, že my máme svoje záujmy, my máme svoje predstavy, akým spôsobom a proste jednoducho s tým Iránom sa musíme rozprávať a v prípade, že to nepomôže, tak budeme sa rozprávať aj inými prostriedkami, ktoré nemenoval, ale samozrejme môžu to byť aj zbrane. Vidíme, že tam boli dve lietadlové lode, už sa nachádzajú v priestore blízko hraníc Iránu. Nemyslím si, že toto je najlepšie riešenie. To je jedna poznámka, ale druhá poznámka potvrdzuje sa to, čo som u teba už viackrát povedal, že veľmoci, a to sa bavíme Spojené štáty, Rusko, Čína, India, Brazília, mohol by som menovať ďalej, si budú svoje záujmy chrániť a presadzovať a to aj na úkor ostatných štátov a národov. To znamená, že silou a aj vojenskou. Preto hovorím, že tá sila diplomácie musí byť zvýraznená. Preto chcem zvýrazniť, tá sila diplomácie a vedenia dialógu naprieč štátmi musí existovať. Keď sa vzdáme dialógu, keď sa vzdáme diplomácie, to znamená, už zajtra sme vo vojne, aj keď niekto hovorí, že áno, tá vojna už prebieha, len si ju neuvedomujeme. Čo by som povedal, že môžeme generálne alebo formálne aj súhlasiť s týmto výrokom,
Lebo áno, tak to je. Vidíme, akým spôsobom fungujú médiá, akým spôsobom... Čo len na Slovensku sa deje medzi koalíciou a opozíciou. Teď si len zoberme, že vytváranie chaosu, napätia, osočovania vzájomného a neviem, mohol by som pokračovať a nechcem tú negatívnu energiu toto rozvíjať v pondelok, začiatkom týždňa. Ale je to aj o prekrúcaní slov, klamstvách. Proste tak, situácia je tu naozaj neudržateľná. Áno, treba samozrejme sa pozitívne pozrieť. Tento týždeň začali prázdniny na západnom Slovensku a v Bratislave. Takže ľuďom treba popriať taký pozitívny úsmev na tvári. Nech to využijú s rodinami a s deťmi a nech nemusia mysleť na to, čo nám tí poslanci a politici na Slovensku vytvárajú. Dobre, ale keď hovoríme o tom, že ľuďom, tak pýtam sa mnohých, ktorí sem chodia politici do relácie, že ako ja, obyčajný človek, budem do čerta vedieť, keď to vypukne, čo môže každú minútu, a videli sme Venezuelu, a ako mám vedieť, čo mám, ako sa mám skryť, nakoľko mám mať zásoby. V iných krajinách, to mám kamarátku zo Švédska, oni už dostali, čo má, nakoľko dní, ako byť doma, kde sa má skovať a podobne. A aj v Nemecku to je. Švédom sa nedivím, tou politikou, ktorú robia, že musia mať takéto krízové opatrenia. Lebo majú tam strašne veľa migrantov, pustili si ich tam, nevedia, akým spôsobom teraz majú s nimi pracovať, poviem to takto. Samozrejme vstúpili do Severoatlantickej aliancie, sú blízko hraníc s Ruskom, tak sa im nedivím, že musia mať prepracované kritické krízové scenáre. No a Nemci sa musia báť o druhej svetovej vojny. To je taká moja poznámka svojím spôsobom, lebo keď zmena politiky v Nemecku sa sústredila na podporovanie vojnového napätia, ktoré je medzi Ruskom a Ukrajinou dneska, no tak sa potom nedivme, že sa musia pripraviť na tie najhoršie scenáre a musia s nimi počítať. Ja tomu rozumiem. A bol veľmi zaujímavý rozhovor a to by som sa dotkol a rozvinul túto otázku medzi hlavnými predstaviteľmi ozbrojených síl Bundeswehru a Veľkej Británie, dvaja generáli, ktorí povedali, že unisono sa zhodli, že budovanie obrany, posilňovanie jednotlivého, či Nemecka, alebo Veľkej Británie, alebo jednotlivých iných štátov, vrátane Slovenska, je o tom, aby tie národné štáty si vytvorili také kapacity, ktoré ich v tých počiatkoch, ktorých ty hovoríš, že ani nebudeme vedieť, že sa niečo deje, aby dokázali zareagovať a dokázali svojím spôsobom vytvoriť také predpolie pre zabezpečenie tej bezpečnosti toho obyvateľa a chránenie vlastného územia, vlastného štátu, aby tí ľudia vedeli potom reagovať, respektíve štát vedel reagovať smerom k ľuďom. Ale áno, máš veľkú pravdu. V tomto smere vidím strašne veľmi veľa nedostatkov na Slovensku. Okrem informovanosti, okrem chýbajúcej brannej výchovy z predchádzajúceho obdobia, tým nehovorím, že všetko, čo bolo v minulosti, bolo to, čo by sme mali dneska využívať, ale brannú výchovu určite, lebo to nenahradí príprava personálu, ktorý chce ísť do ozbrojených síl na nejaké to obdobie, lebo dostane za to peniaze a tak ďalej, takzvané, ktoré prekryli tie aktívne zálohy, o ktorých sme hovorili. Dneska sa bavíme by sme sa bavili o niečom inom. Čiže áno, branná výchova má svoj zmysel a bude mať svoj zmysel. Ale ani od teba sa nedozvedám, že kam pobežím, alebo kde teraz sa schúlim. Teraz sa k tomu dostávam, to je tá moja druhá poznámka. A tuto by som chcel presne povedať, ja už som tiež o tom hovoril a nerad sa k tomu vraciam a opakujem, že myslím si, že Slovenská republika, tí, ktorým to patrí, ministerstvo vnútra hlavne, nie len, ale hlavne, si nesplnila svoju domácu úlohu v súvislosti s CO krytmi a krytmi pre obyvateľov jednotlivej časti Slovenskej republiky. Každý občan by mal vedieť, napríklad tu v Bratislave, že kde v prípade niečoho, nejakého nebezpečenstva, že kde pôjde, akým spôsobom, akým smerom a ako je to najbližšie pri tom jeho bydlisku, kde sa nachádza. A toto sa zatiaľ nedeje. Vidíme, že v tých krytoch máme kaviarne, máme múzea, máme tam pivnice a neviem čo všetko možné, ale na toho občana znova sa zabudlo. Aj keď boli nejaké výkriky z ministerstva vnútra, že ideme na tom robiť, ja sa pýtam na 5,5 milióna, na čom ideme robiť, že dokážeme ochrániť, čo ja viem, na území Bratislavy a v okolí Bratislavy 120 000 ľudí. A čo ten zbytok na Slovensku? Akým spôsobom pristupujú krajské mestá, okresné mestá. Táto záležitosť musí byť otvorená, transparentná a je to veľmi silná téma na to,
aby sme o nej nielen hovorili, ale hlavne, aby sa vykonala. Aj samosprávy by mali už myslieť na to. To je tá otázka, čo ti hovorím, že samozrejme, že mne je ťažko povedať, ja takisto, jak ty, neviem, kde sa pôjdem skryť. Dobre, pivnicu nemám, tam, kde bývam. No tak by som musel asi pravdepodobne veľmi krízovo rozmýšľať, akým spôsobom. Ja sa ťa opýtam prakticky, ja mám napríklad, akože teraz je to egoistické, ja mám blízko podchod. Je dobrý nápad bežať a skovať sa v podchode? Keď nebude napustený vodou a ťa nevytopne. Ten je naproti prezidentskému palácu, tam asi nebude pravdepodobne by si mohla byť ako ochránená. Asi tak by som povedal. Ale ja to hovorím, pretože aby si ľudia rozmysleli, že čo majú v okolí. Že keď nám to nedáva štát, tak si to môžeme sami. Ale znova sa dostávame do toho, čo by nemalo takto fungovať, že dobre, že pomôž si človeče, Aj nikto ti nepomôže, pomôže. alebo aj Pán Boh ti pomôže asi takým spôsobom. Nikto ti nepomôže, keď si sám nepomôžeš, ale dobre, tak potom sa pýtam, že na čo máme výdavky štátu. Na čo tí ľudia platia dane, keď nemajú zabezpečené to, čo majú byť. Preto hovorím, branná výchova, prvky budovania civilnej ochrany, kryty, záležitosti také, ktoré budú súvisieť aj s prípravou nejakých potravinových balíčkov. Áno, alebo že koľko máš mať doma, lebo ako ja si myslím, že v tom Švédsku tuším musia mať doma 30 litrov vody. Ale ako čo ty vieš, že koľko? No. To sú už také scenáre, že dobre, že keď niečo budeme mať pripravené, tak aspoň ľuďom dáme myšlienku, že robte niečo, štát sa vás stará, toto vám odporúčujeme, toto si urobte. Áno, však také som čakala. Ale zase na druhej strane nemyslím si, že to je to podstatné. Podstatná záležitosť je, že musia. Mali by naše deti, naša nová generácia v školách vedieť aspoň základné záležitosti, ktoré sa dotýkajú brannej výchovy. Ľudia na tých obciach, v tých okresoch, tých krajov by mali vedieť, že kde, čo môžu, akým spôsobom. Chýba mi tu informačná kampaň nejaká z ministerstva vnútra, zo štátneho orgánu a z príslušných organizácií, akým spôsobom tí ľudia by mali prekonať nejaké ťažkosti, respektíve ako sa majú na ne pripraviť. To je o tých balíčkoch, ktoré si ty spomínala nejakým spôsobom a určite aj takéto záležitosti sú takým prvkom, ktorú môžeme prirovnať a zaradiť do tej brannej výchovy, že ľudia mentálne sa začnú pripravovať, že niečo môže nastať. Áno, nie, že bať sa, ale proste byť pripravený. Na druhej strane treba to pripraviť tak, aby sme ľudí neprestrašili a nevytvorili nejaký tlak na nich, že Ježišmaria, čo sa zajtra stane. Nie, ale pripravenie šťastie praje. Ja nemám 4 konzervy, ja nemám 6 litrov vody alebo niečo takého. Jasne, nemôže to byť Čiže takto. proste toto ten štát ale musí urobiť. Dobre. Myslím si, že na to je dostatok odborníkov a keď nie je dostatok odborníkov, tak znova sa treba seba kriticky pozrieť, čo sme robili, že nemáme dostatok odborníkov na tieto otázky. Mark Rubio, teda minister zahraničia USA, podľa opozície teda tak len prišiel na Slovensko akože vôbec nepodstatné, lebo išiel do Maďarska a tu len tak ako... Lenže on tam povedal jednu vetu v tom svojom prejave, že hľadá a potvrdzuje spojenectvo. Spolupracujúce, ešte tak povedal. Ja by som sa pozrel na to z jedného pohľadu, že sa progresívne a liberálne sily, respektíve parlamentná opozícia pozerá na návštevu Marka Rubia tak, ako si ty poznamenala s tou svojou poznámkou. Vôbec nie je prekvapujúce, lebo okrem vo svojom vystúpení aj v tých otázkach reagoval samozrejme na tú návštevu, vyzdvihol samozrejme tie vzťahy. Amerika má záujem na týchto vzťahov so Slovenskou republikou a išiel aj ďalej a povedal so Strednou Európou. Čo je veľmi dôležité, lebo vidíme, že takýmto spôsobom Spojené štáty nikdy neformulovali svoj vzťah k Európe ako takej, s tým, že povedali, že Stredná Európa je dôležitá. A v tej Strednej Európe sa nachádza Slovensko, Maďarsko a iné štáty. Čiže toto povedal jasne a zreteľne. Ale čím ukončil, by som povedal takú tú jak to nazvať tak zrozumiteľné, tú mantru progresívcov a liberálov bolo to, že Spojené štáty majú a budú dbať na to, aby národné štáty, reprezentované svojimi vládami, rozhodovali o svojej existencii a svojom byti alebo nebyti. To bola tá najdôležitejšia. A preto sa nedíme, že progresívci a liberáli vystúpili takým spôsobom, že však sa nič nedeje, však prišiel na návštevu, lebo si spravil zastávku. Obchodná návšteva išlo vlastne len o atomku. A toto bolo to podstatná záležitosť, lebo tým bola nabúraná kompletne celá ich filozofia ideologická, ktorá spočíva na tom, že Brusel. A zrazu niekto príde sem z Veľkej Ameriky, minister zahraničných vecí a on povie, že nie, však máte svoju vládu,
zodpovedajte za seba, rozhodujte, neste zodpovednosť, ľudia vás volili. Tak riešte to, čo tí ľudia od vás očakávajú. A potom spolupracujte. Čiže správte si tú základňu, ale my sme sa na túto tému už bavili, keď sme boli v úvodzovkách a veľa razy som sa stretol hejtovaný, že čo, však máme Brusel, máme Európsku úniu. Však máme. Máme aj Berlín, máme aj Paríž a tak ďalej, ale prečo by sme sa mali sústrediť na to, že to nebývame? Tí Slováci žijú tu na Slovensku. Takže sa postarajme o tých Slovákov a vytvoríme všetky tie predpoklady, aby oni tu mohli normálne žiť. Normálne žiť v súvislosti s potravinovou bezpečnosťou, zdravotníckou bezpečnosťou, vzdelanostnou úrovňou, bezpečnosťou ako takou, tak ako som bral na začiatku, to nie je marmeláda. Jednoducho tá bezpečnosť to je tak špongy a sa stále vyvíja, neustále sa tá situácia môže meniť. A my sa musíme pripraviť na tieto scenáre. Čiže toto bola taká tá odpoveď, myslím, ktorá vybila poistky progresívcom aj liberálom z pohľadu toho, že národné štáty, a my to uznávame. Druhý taký moment, ktorý by som spomenul, všetci hovoria, že V4 je mŕtva. Samozrejme, že nie je taká živá, ako bola kedysi, to treba zase priznať a treba to povedať otvorene, ale nemajú žiadny problém s tým. My preberáme predsedníctvo niekedy v júli, mám dojem tohto roku. Nemajú žiadny problém, práve uvítali veľmi dobre, veľmi pozitívne sa vyjadrili k tomu, že dobre, V4 Spojené štáty, prečo nie? Lebo samozrejme, dneska vidím tam tú možnosť rozvoja ekonomickej hospodárskej spolupráce. Samozrejme, bezpečnostná oblasť. Vidíme, že sme podpísali nejaké memorandum, ktorý bol podpisovať premiér Spojených štátov. To znamená, že začína tá fáza tej realizácie a tie vzťahy aj na základe tohto projektu asi pravdepodobne budú častejšie, budú otvorenejšie. Samozrejme, prijal by som si bez zasahovania do vnútornopolitických záležitostí Slovenskej republiky. Toto je veľmi dôležité povedať. Na začiatku aj Európska únia mala krásne ciele. Áno, samozrejme, že dneska je garnitúra, ktorá to možno aj Spojených štátov vníma tak, ako to ja hovorím, že áno, vy si urobte, čo potrebujete závodné, aj keď nebudeme súhlasiť, je to váš problém. Presne. Ale vzťahy zostanú, spolupráca zostane, ale generácie politikov aj Spojených štátov sa budú meniť. Budú sa meniť prezidenti, budú sa meniť administratívy a tak ďalej. Samozrejme v Európe takisto. Takže z tohoto mám trošku obavu, akým spôsobom, kde to môže všetko dospieť. Ale v každom prípade tešme sa, som pozitívny. Tešme sa z toho, že Rubio na Slovensku bol, že našiel tú cestu na Slovensko. Prišiel pokračovať v dialogu, ktorý začal na Floride a pri podpise zmluvy o výstavbe jadrovej s Westinghouseom. A prišiel rozvíjať ešte ďalšiu ekonomickú spoluprácu a prišiel rozvíjať samozrejme aj spoluprácu v oblasti obrany a bezpečnosti. A samozrejme tu potrebujeme presnú a jasnú špecifikáciu, že čo je tým myslené, lebo toto nebolo povedané ani včera pri jeho návšteve na tlačovej konferencii a nebolo to povedané ani z úst premiéra, nebolo to povedané ani z úst ministra zahraničných vecí. Čiže počkajme si v tomto prípade, že lebo to není o tých 4 F-16, ktoré chceme dokúpiť k tým 14. To je len v podstate také. Proste zaplatíme za niečo, čo sú Američania radi, lebo dostanú naše peniaze a oni nám dodajú F-16. Dobre, premiér Nechcem to zľahčovať, samozrejme. Premiér povedal, že sedeli aj medzi 4 očami. To znamená, keď si takto sadnú a medzi 4 očami, tak to nie je pre národ. Hej, tam sa vždy hovorí o niečom, čo je prísne tajné? Ja by som nerád... Sú politici medzi 4 očami? Ja by som nerád tuto špekuloval, ale vždy rozhovory medzi 4 očami sú rozhovory medzi kňazom a tým, čo sa spovedá. A naopak to platí, ale rovnocenne. A ja by som nerad špekuloval o tom, že sa pripravoval, alebo ten rozhovor smeroval k tomu, akým spôsobom pripraviť stratégiu, ako oklamať obyvateľstvo, či jedno, druhé, alebo Európy. Toto dávam z toho preč. Jasne. To znamená, že tie záležitosti sa museli dotýkať, samozrejme, vieme, čo je vedľa nás. Rusko-Ukrajina konflikt, jedna záležitosť. Druhá záležitosť je to oblasť bezpečnosti, sme na východnom krídle. Mám na to svoj názor, samozrejme, lebo sme vystavení všetkému možnému, len nie takému, by som povedal, pokoju a mieru. To treba povedať otvorene. Treba poďakovať bývalému prezidentovi Kiskovi ešte za to pripojenie sa k tejto iniciatíve, bez toho, že by rozhodoval parlament, bez toho, že bola diskusia, bez toho, že bolo občanom vysvetlené, že o čo vlastne ide. Žiaľ, nie je to trestné asi. Samozrejme, že nie. Bol prezident, mal tú právomoc v zahraničnej oblasti, proste sa rozhodol, ako sa rozhodol. Len tuto hovorím, že to sú tie veci, ktoré už nám dneska signalizujú, že celý tento proces musí byť viac transparentný. Preto hovorím, že medzi 4 očami určite prebehla nejaká dôverné informácie, možno nejaké odkazy, možno nejaké predstavy,
možno nejaké naše názory na tie predstavy Spojených štátov, ale tu by som špekuloval, keby som nič konkrétne neviem k tomu povedať. Nebol som medzi 4 očami, boli len oni dvaja. Áno. Ale oni A dvaja sú boli, tam takže vtedy asi len takým dvaja, spôsobom. alebo Ale chcel je by som tam sa aj ešte- tlmočník? Nevidím dôvod, čo by dvaja rozprávajú anglicky. Jasne, ale že či protokol, čo hovorí. Zase na druhej strane treba povedať. Keď medzi 4, tak medzi 4. Medzi 4. Samozrejme, keď rozprávajú tým jedným jazykom, tak je to medzi 4. Tu by som chcel povedať, že samozrejme, že premiér rozprával anglicky, len ten Rubio slovenský asi nie. Takže Doučíme ho. Takže toto by mohlo tam zaznieť, že samozrejme sa naučíme slovensky, keď je treba. Ale to som len na uvoľnenie, lebo jak hovorím, je prázdninový čas, začínajú prázdniny tento týždeň pre deti, takže treba sa pozrieť aj na toto. Ale chcel by som ešte povedať a vrátiť sa do Davosu v súvislosti s Rubiovou návštevou. Ja som vypočul si ten prejav Trumpa. To nie je negatívne, že vydržal som, lebo bol dlhý, ale vydržal som. Jasne, áno. Samozrejme, každý takýto prejav štátnika má slabé, silné stránky, má slabé, silné odkazy. Motivujúce alebo vyhrážajúce. Má zásadné a strategické signalizácie do toho, akým spôsobom sa môže svet vyvíjať. Samozrejme, z hľadiska geopolitiky vieme, kde sa nachádzame. A ten Trump povedal jasne, že Európa je krásne svetadiel. Je tam veľa krásnych štátov, kde má veľmi dobré kontakty, ale samozrejme je tam veľa štátov, ktoré sú len nejakým pliačikom na mape a ktoré ani nevie pomenovať, že aké sú to štáty, ako sa nazývajú tieto štáty. A toto zopakoval 2-krát alebo 3-krát. A z môjho vnímania to je taký ten signál, že pravdepodobne tá otázka usporiadania Európy po druhej svetovej vojne, asi pravdepodobne je tu nejaká myšlienka sa k tomu vrátiť a nejako ten svet usporiadať na novo. Čo to bude znamenať? To si len myslím, ešte raz hovorím, to je môj osobný názor. Čo to bude znamenať z pohľadu Slovenskej republiky, Strednej Európy a ostatných štátov v Európe, v tejto chvíli neviem povedať tak, aby som to mohol nejakým spôsobom pretaktovať. Mám nejaké myšlienky v tom, akým spôsobom by sa to mohlo vyvíjať, ale asi zbytočné teraz s tým nad tým rozmýšľať. Nie rozmýšľať, zbytočné to nejakým spôsobom reprodukovať. Len v súvislosti s tým, že myslím si. To znamená, lebo ja stále uchádzam z toho, že keď si myslím, to znamená, že neviem. A keď to neviem, tak to nebudem hovoriť. Jasne. Takže z tohto pohľadu je to také moje stanovisko. Dobre, čo si myslíš o ďalšom podraze v rámci tých malých, že prestane vlastne v Bruseli nejaký útlak tých malých za to, že majú právo veta a že bude sa to musieť nejako inak riešiť. Väčšinou sa to má riešiť kvalifikovanou väčšinou. To sú tie názory Európskej únie. Ja stále tvrdím jednu podstatnú záležitosť, že Európska únia sa musí vrátiť k svojim koreňom, ktorých vznikla. Ona nevznikla na tom, aby utlačila niekoho. Už vôbec nemalé štáty, lebo všetci sú rovnocenní a keď je tam raz veto, že tie štáty majú toto právo, no nech sa to dodržuje. Zoberme si len ten príklad. To je veľmi silný a rukolapný príklad novej holandskej vlády, ktorá do programového vyhlásenia si napísala, že urobia všetko preto, aby štáty ako Slovensko a Maďarsko nemohli využívať veto. A urobia všetko preto, aby sa rozhodlo kvalifikovanou väčšinou a pokiaľ bude možné, že budú bojovať, že budú takí pseudobojovní a filozoficky naladení, tak pseudofilozoficky by som bol proti tým rozhodnutiam Európskej únie, no tak sa mi jednoducho zastavia finančné prostriedky a k tým finančným prostriedkom, ktoré štáty dostali z Európskej únie, sa pridalo aj Nemecko. Tak ja by som povedal, že stop. A veľmi rýchlo to treba povedať, jasne. Ono bola, mám dojem, že ja to som iba tak letmo zaregistroval, že na to bola reakcia z vlády. Premiér mám dojem, že na to reagoval. Ale ja idem ešte ďalej. Čo nám pomôže, keď reagujeme? Ja idem ešte ďalej. Však tu máme holandského veľvyslanca. Nie? No. Počuli sme, že by bol holandský veľvyslanec Zatiaľ si ho nepozvali. Zahraničných vecí? Zatiaľ si ho nepozvali. No, zatiaľ. Vieš, čím sa to dlhšie bude naťahovať, tým neskoro. Lebo programové vyhlásenie novej vlády bolo prijaté. V ten deň prijatia, v tej minúte, to je jedno, aký je čas, ten veľvyslanec už mal stepovať. Na ministerstve zahraničných vecí ospravedlňujem sa za slovo stepovať, také hovorové, ale viem, čo tým myslím. O tom je diplomácia totižto. A tam sme mu mali jasne a zreteľne vysvetliť, čo si o tomto nepriateľskom postoji novej holandskej vlády myslíme. Tu sa netreba zaoberať tým, že Holandsko je starou európskou krajinou, starou členskou zakladajúcou krajinou Severoatlantickej aliancie a štátom, ktorý sa tým jadrom, ktorý zakladal Európske hospodárske spoločenstvo. Pozor. Zásluhy sú jedna vec
realita je vec druhá. A treba reagovať reálne, pragmaticky na to, čo sa deje. A chrániť si svoje Vtedy záujmy. tie malé štáty dokážu povedať, že aha, my sme tu. Tento je náš názor, toho sa vy nedotýkajte. No, to je ide nám mimo vás. zbytočné tam byť, My keď sa, nebudeme mať. my sa nevmešujeme do vnútropolitických záležitostí, lebo toto, čo je v programu vyhlásenia holandskej vlády, beriem ako vmešovanie do vnútropolitických záležitostí Slovenskej republiky. Ja sa pýtam, že čo vás k tomu viedlo? Ten váš spôsob života, ale však my vám do neho nezasahujeme, žite si. Je to váš problém, je to váš štát a tak, ako si budete ako tam budete žiť, čo tam budete organizovať, je to stále vaše a vaše rozhodnutie. Ale vy nezasahujete do našich rozhodnutí. Čiže k právu veta si myslím, že toto je veľmi chybná cesta. Keby k tomu prišlo, že bolo odobrené právo veta štátom, tak to je veľký skok do jamy zániku Európskej únie ako také, lebo riešiť všetko kvalifikovanou väčšinou, to znamená, že tam nemusíme ani byť pri tom stole. Či tam sedíš alebo či tam nesedíš, tak to bude prijaté. No a Či povieš svoj názor alebo nepovieš, tak to bude prijaté. Samozrejme, že toto je... Progresívci budú kričať, že toto je to správne, lebo sme spojenci, musíme byť spolu. Ale to je prečo iba dva štáty? To je tá farizejská jednota. Keď sa bavíme o jednote, kedysi tu bolo a my starší si pamätáme, že kedysi bola politika jednotného národného frontu. Ale ja už som myslel, že už sme z toho preč. Lebo politika jednotného národného frontu nemôže... Ukázala sa, že neexistovala, lebo bola vyfabulovaná ako ideologický nástroj. Ale dneska sa vracame k slovu jednota a solidarita, ktoré sú svojím spôsobom veľmi, by som povedal, také jednak urážajúce ľudí. Lebo keď nechcem byť solidárny, tak nebudem. Prečo ma nutíte, aby som bol solidárny? Keď nesúhlasím, mám iný názor, prečo chcete, aby som rozprával to, čo hovoríte vy? Čiže tí ľudia v tej Európe tiež majú vlastnú hlavu, majú vzdelanie a vedia sa zorientovať v niektorých záležitostiach a nie všetko akceptujú. Európa musí byť ten priestor na to, kde sa môžu vyjadriť demokratické názory rôznych skupín, rôznych politických zoskupení, rôznych politických strán a neviem koho všetkého možného. Ale nemôže byť, ako dneska sklzáva, do formy diktátu, to je prvý moment, a druhý, do presadzovania politiky ukrajinizácie. Si zoberte 90 miliard znova schválených na Ukrajinu. A my tu rozmýšľame, že akým spôsobom budeme znižovať deficit finančných prostriedkov, akým spôsobom budeme konsolidovať a tak ďalej, aby to nezasiahlo občanov a ich to zasahuje v tohto roku špeciálne. A toto sú tie súvislosti, ktoré do toho balíka prichádzajú. A my sa s tým budeme musieť vysporiadať a tá Európska únia deto. Lebo my zatiaľ sme členovia Európskej únie. Ale najhoršie je, že neberú nás tam, akože berú nás, že my sme proti. A najhoršie na tom je to, čo sa deje v Európarlamente teraz, keď sa rokovalo o Slovensku a o tom zákone proti kajúcnikom, tak teraz zrazu nám začali sa starať do toho, ale veď my sme vedeli, že aký máme právny systém, nepodlieha tomu, čo si myslí Európska únia. Pozri, k tomu by som povedal akurát jednu vec. My máme veľa janičiarov v Európskej únie. Veľa janičiarov som ich nazval v Európskej únii a teraz by som ich mohol menovať od podpredsedu Európskej únie z Progresívneho Slovenska. Hojsíka myslíš? Hojsíka. A tých ďalších, Viezík, alebo jak sa volajú tí... Jar, Lexman a tak ďalej. Oni ukazujú, že to sú tí janičiari slovenskej politiky. Dobre. Slovenskej politiky v Európe. A ľudia musia veľmi rozmýšľať musia, samozrejme, o čo im ide, lebo to je to, čo som ja hovoril, že aby to všetko bolo riadené z centra, aby bola vytvorená Európa bez národnej identity, aby bol vytvorený jeden homogénny celok a Brusel bude rozhodovať. Všetky právomoci by sa preniesli do Bruselu, kde bude vytvorená nejaká veľká vláda, ktorá bude mať všetky právomoci, aby tieto homogénne celky dokázala riadiť. A oni hovoria, že sú demokrati a že majú demokratické úmysly a hodnoty? Neviem, čo hovoria, ale svojím spôsobom evidentne škodia Slovensku, škodia slovenskému národu, škodia slovenskému občanovi. A toto nech si občan vyhodnotí, keď im bude niekedy ešte tú možnosť bude im dávať hlas. Lebo toto nie je o tom. Toto nie je o iných postoje, lebo vytvoriť. A to bolo presne načasované, a to ja mám ďaleko, aby som obhajoval premiéra Slovenskej republiky, lebo túto vládu mám veľmi ďaleko od toho. Len jednoducho musím povedať, že sa mi nepáči, keď začína neformálne zasadanie predstaviteľov Európskej únie, ktoré bolo minulý týždeň, mám dojem. A v ten deň je samozrejme rokovanie o tom, či je Slovensko právny štát alebo nie je. A najviac tam vystupujú títo naši europoslanci. Naši, stále hovorím slovensky, lebo majú slovenské občianstvo a vystupujú tam ako vystupujú. Čiže tuto ja by som bol tu som veľmi kritický.
takýmto spôsobom diskusia by nemala prebiehať. A presne platí to, čo v rodine, že to špinavé pradlo si opárme u nás v práčke, keď práčka dobre neperie, ale si ho vyperme doma. Veď to bolo tragické pozerať sa naozaj na to v televízii, na to rokovanie, kde tam bolo 50 dohromady ľudí z tých 700 niekoľko a ako bojovali proti Slovensku. Ja neviem, či by nemalo byť, keď idem do Európskej únie, či by nemalo byť zakázané poslancom Európskej únie obracať sa proti Slovensku. Ja viem, že je to nezmysel, ale vieš, ako som to myslela. Si povedal veľmi dobrú myšlienku, teraz ma napadlo, že áno, toto všetko prebiehalo v tom Bruseli, sme sa o tom rozprávame teraz. Ale vieš, čo ma zarazilo, že boli tu nejaké záležitosti a komentáre na slovenskej vnútropolitickej scéne, ale ja som si vôbec nevšimol, že by niekto to Slovensko chránil, obhajoval zo strany parlamentnej opozície. Nepočul som hlas KDH, nepočul som hlas z Olano, nepočul som hlas z Osasky, z Progresívneho Slovenska, vôbec nie. Demokrati nie sú parlamentná opozícia a nepredpokladám, že tak v najbližšom období budú. Ale bez ohľadu na tie agentúrne výsledky, ktoré sú. Len tu chcem povedať, ale to je môj názor samozrejme, ale tu chcem povedať jednu záležitosť, že to je to janičiarstvo. Že títo tichučko hlavy sklonené počúvajú, akým spôsobom ich členovia, ich nominanti, ktorí uspeli vo voľbách a reprezentujú nielen Slovensko, ale ich politické subjekty v Bruseli, akým spôsobom hania Slovenskú republiku, akým spôsobom okydávajú Slovenskú republiku. A poviem to tak ľudovo, čo rozumejú babky na dedine, ako ohovárajú Slovenskú republiku. Dobre, a k tej bezpečnosti, keby sme sa vrátili, tak návšteva Rubia nejakým spôsobom tým, že budeme mať nejaké spoločné atómové priateľstvo, môže posilniť našu bezpečnosť, alebo tá Amerika je príliš ďaleko na to, aby sa zaujímala až tak. Myslím si, že zaznelo tam viacero razy, že máme strategické partnerstvo. No. Nemyslím si, že máme partnerstvo, ktoré môže smerovať k strategickému rozvíjaniu vzájomných vzťahov, by som to nazval. To o niečom inom trošku. To je tak iný prvý pohľad. krok by to mohol byť. Ale keď si zoberieme, akým spôsobom sa delia záujmy, či už vo východnej časti Európy, myslím tým záujmy, ktoré má Ruská federácia, v Ázii, záujmy, ktoré má Čína, záujmy, ktoré majú Spojené štáty, tak môžeme aj z tohoto dedukovať, že samozrejme, že každý takýto projekt, ku ktorému sa my odhodlali, nebude na škodu, skôr to bude na posilnenie niektorých záležitostí, ktoré sa nás týkajú z hľadiska atomovej energie. A je otázka, do akej miery toto všetko, čo my vybudujeme, lebo my si zoberme, že my sme sebestační vo výrobe elektriny. A pritom si zoberme, koľko naši ľudia musia platiť za elektrinu. Preto vytvárajú sa energošeky. Pýtam sa prečo, keď my toto... Tak tuto myslím si, že... A už sme znova pri tom, lebo očakávame rozhodnutie od Európskej únie. No toto nie je cesta, pravdepodobne. A tie národné záležitosti a tie národná zodpovednosť by mala spočívať presne v tom, že to musíme takýmto spôsobom vyriešiť, aby v prvom rade ten náš občan mal tie výhody z toho, že sme sebestační vo výrobe elektriny a potom to ostatné nech si tá Európska únia rieši. Bez ohľadu na to, že my budeme vo výhode. Ale sme vo výhode, lebo my sme si to urobili sami, vytvorili sme si kapacity a vyrábame si to sami. Dobre, a posledná otázka. Znamená to táto návšteva Rubia, predtým návšteva nášho premiéra v Amerike, znamená to v podstate, že sa už nevrátime k tomu, že či by sme nemali tú zmluvu, na základe ktorej tu máme aj základne americké, že či by sme ju nemohli otvoriť ešte? Bola to aj otázka, padla aj na tlačovej konferencii k tejto téme. Samozrejme stanovisko premiéra Rubio na to neodpovedal, lebo to nebolo na neho smerované, ale náš premiér povedal, že táto otázka nebola témou rozhovorov, že v tejto otázke ďalej pokračuje, že bude na to reagovať minister obrany, pokračuje pracovné skupiny, ktoré sú vytvorené ministerstvom obrany, jednej aj druhej strany a hľadajú sa nejaké kozmetické úpravy zmluvy. Ja len som parafrazoval túto myšlienku. A tvoj pocit? Môj pohľad je jasný, jednoznačný, zreteľný. Absolútne ho zopakujem. Myslím si, že túto zmluvu Slovenská republika nepotrebuje. Bola to obrovská chyba. A tie národné záujmy Slovenskej republiky sa dajú chrániť ináč. My máme nespočetné veľa zmluv bilaterálneho charakteru so Spojenými štátmi. Či už v hospodárskej oblasti, či už v zdravotníckej oblasti, či už v oblasti bezpečnosti, či už v oblasti ministerstva obrany jednej aj druhej strany, vnútra jednej aj druhej strany a tak ďalej. A tak mohol by som pokračovať.
nevidel som dôvod na vytvorenie takejto zmluvy, ktorá je výhodná pre Spojené štáty. To povedzme otvorene, treba to jasne povedať. Ale ťažko je pre mňa tam hľadať tie výhody pre Slovensko. Žiaľ, musím to povedať, lebo dobre, všetko tí ľudia vnímajú tak, že však sa nič nedeje. Vykrikovali ste zbytočne. Ja sa pozerám na tú vec, že dobre, dneska sa nič nedeje. Áno. Zajtra sa môže diať, pozajtra a zrazu tam uvidíme, že prečo tá kritika, použijem toto slovo, alebo prečo ten nesúhlas bol vyjadrovaný tak hlasno, ako vyjadrovaný bol. Myslím si, že vtedajšia prezidentka Čaputová akurát splnila to, kvôli čomu bola zvolená do toho kresla. Okrem iného, toto bolo jedna z jej priorít. Rýchlo tú zmluvu podpísať, rýchlo, aby parlament rozhodol a tak ďalej. A tak ďalej. Nemyslím si, že to bol správny krok. Niektoré udalosti aj okolo nás, aj vzdialenejších krajín ukazujú, že nie vždy zmluva zabezpečuje mier. Takáto zmluva bilaterálneho charakteru zabezpečuje mier a pokoj v danej krajine. To je všetko. Keďže verím, že počuješ trávu rast, tak bola by som rada, keby si sa častejšie mýlil. Ďakujem ti za návštevu v štúdiu. A vám všetkým za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Vážim si to samozrejme ako vždy a to není len nejaká floskula, ktorú by som chcel povedať. Lebo tá komunikácia aj takýmto spôsobom s ľuďmi, ktorí počúvajú, myslím si, že má zmysel aj z mojej strany. Proste, buď niekto chce počúvať, alebo nechce počúvať, buď súhlasí, alebo nesúhlasí. Ale o tom to je. Keď diskutujeme, tak môžeme prísť nejakému názoru. Keď nediskutujeme, no tak sme skončili. Ale ďakujem veľmi pekne za pozvanie, veľa rozprávam. Ďakujem veľmi pekne. Tak ešte raz ďakujem za pozornosť a zase na budúce. Dovidenia, majte krásne dni.